zastupiteľstva. Konštatujem, že zo 7 poslancov máme 6 prítomných, 3 neprítomných, pán Barec sa spravedlivý. Musíme si zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľku určujem pani Natáliu Lukáčovú, za overovateľov zápisnice z dnešného rokovania určujem magistra Jozefa Šimanského a doktorátku Juliu Rekelovú. Predkladám návrh na uznesenie k tomuto bodu programu. Uznesenie navrhuje obecné zastupiteľstvo v voľnom trhovišti. Poprvé konštatuje, že je uznášania spoločného 7 poslancov je prítomných 6. Po druhé určuje overovateľom zápisnice poslancov magistra Jozefa Šimanského a doktorátku Juliu Rekelovú. Po tretie poveruje vyhodnotenie zápisnice z rokovania pani Natáliu Lukáčovú. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. 6. Proti 0, zdržal sa 0. Tretí bod, schválenie programu rokovania. Program rokovania som vám zasielala, bol zverejnený v zmysle zákona. Máme pripomienky k tomuto programu rokovania? Ak nie, tak dávam návrh na jedno uznesenie. Uznesenie navrhuje obecné zastupiteľstvo v voľnom trhovišti, schváluje program rokovania obecného zastupiteľstva podľa zverejnenej pozvánky. Kto je za? 6, proti 0, zdržal sa 0, ďakujem. Štvrtý bod, kontrola plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Všetky prijaté uznesenia z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva boli splnené. Čiže návrh na uznesenie k tomuto bodu programu. Uznesenie obecné zastupiteľstvo v voľnom trhovišti berie na vedomie informáciu o kontrole plnenia uznesení. Hlasovať, kto je za? 6, proti 0, zdržal sa 0. Ďakujem. 5. bod. Úprava rozpočtu 31.12.2023. Tento materiál som vám posielala. Máme pripomienky nejaké k tomu? Ak teda nie, dávam opäť návrh na uznesenie. Uznesenie by bolo v znení: obecné zastupiteľstvo v voľnom trhovišti berie na vedomie rozpočtové opatrenie číslo 9 2023 po dňu 31.12.2023 na strane výdavkov v sume 9178 eur, na strane príjmov v sume 9178 eur. Dávam hlasovať, kto je za. 4, kto je proti? Zdržal sa? 2, poslanec Vančo, pán poslanec Rokavika. Ďakujem. Bodu 6. Úprava rozpočtu 29.2.24. Tento materiál som vám dávala teraz, pretože pani Rokavčová mala dovolenku v minulom týždni a chceli sme zapracovať ešte aj mesiac február, ktorý teda dorobila dnes, takže preto máte pred sebou teraz túto úpravu. Máme nejaké pripomienky k tejto úprave? Ak nie, tak dávam opäť na uznesenie obecné zastupiteľstvo v voľnom trhovišti. Berie na vedomie rozpočtové opatrenie číslo 1 2024 po dňu 27.2.2024 na strane výdavkov v sume 31 842,33 eur a na strane príjmov v sume 31 842,33 eur. Dávam hlasovať, kto je za. 4, kto je proti? Kto sa zdržal? 2, poslanec Ivančov, poslanec Rokavika. Ďakujem. 7. bod, správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Dolného za rok 2023. Posílala som materiál na vás o bode pánovi hlavnému kontrolórovi magistrovi Petaničovi. Ďakujem pekne, postavil sa spomenula za materiálnu takých pozícií. Takže by som len povedal vypichol niektoré veci. Prvom rade preložený materiál nemá dopad na rozpočet obce, činnosť obecného úradu, ani orgány samosprávy. V súlade s ustanovením
Hlavný kontrol prekladá rozličné obecné zastupiteľstvo správy kontroly činnosti, ktorú vykonával rozsah, ktorý vyplýva z príslušného ustanovení titulárneho zákona, ktorý vykonával v súlade s právmi kontroly činnosti na prvý a druhý pol rok. Výkon kontroly činnosti bol zameraný na následnú finančnú kontrolu pokladničných vyšlených dokladov, kontrola ročnej vyšlených uzavierky, dokladov materskej škôlky, výber dané z nehnuteľnosti, kontrola VZNK, dodržiavanie zásadov rozpočtového procesu, národné zmluvy obyvateľov národných bytov BD1, BD2, BD3, dokladov potrebných získaných národného obyvateľstva bytu, stanovenie poradovníka. Ďalej kontrola zmluv na prídelné dotácie. Následné finančné kontroly boli kontrola rozpočtového hospodárenia obce so zameraním na čerpanie finančných prostriedkov v hotovosti, rozpočtové hospodárenie obce so zameraním na čerpanie finančných prostriedkov v bezhotovostnom platobnom styku, kontrola výberu danej nehnuteľnosti za rok 2023, zmluv pridelených dotácií a ich vydokladovanie obecného úradu do konca 2023. Dodržiavame zásad rozpočtového hospodárenia na obcu so zameraním na kontrolu zákona 583/2004 zbierky zákonov rozpočtových pravidiel a územnej samosprávy. Súčasťou pracovná kontrola bola taktiež kontrola prijatých uznesení obecného zastupiteľstva a kontrola činnosti. Odborné stanoviska záverečných proces stanovisko návrhu rozpočtu obce na rok 2024-2026, podobných stanovisk návrhov zmien úprava pre poškodený materiál a rokovanie obecného zastupiteľstva. Pripomenú pozmeňujúcich návrhov VZN obce vnútorných predpisov, pripomenutia zmluv, účastného plánu obce. K tomuto sú ešte také ďalšie dve, a je to výsledok kontroly číslo 1 a výsledok kontroly číslo 2, všetko ste to mali k dispozícii, takže preto som to prešiel len tak spiešne. To je z mojej stránky všetko tento daný, ktorý sa teda len navedol. Máme pripomienky nejaké k tomu? Ak nie, tak navrhujem vynesenie k tomuto bodu. Obecné zastupiteľstvo dohodnutie po prerokovaní predloženého materiálu vedia na vedenej správu a kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra za rok 2023. Mám hlasovať, kto je za. 6, proti 0, zdržal sa 2. Ďakujem. 8. bod. Schválenie plánu termínov zasadnutí obecného zastupiteľstva v roku 2024. Materiály, ktorý som vám posielala navrhnuté termíny zasadnutí obecného zastupiteľstva pre tento rok. Myslím si, že je dobré a vhodné do budúcna si nastaviť takýto harmonogram zasadnutí, aby ste sa vedeli všetci trošku časovo zariadiť. Takže ja som tam navrhla nejaké termíny, ktoré nám vlastne vyplývajú vzhľadom na to, aby sme tam dodržiavali dvojmesačnú lehotu stretávania sa a zasadnutí obecného zastupiteľstva. Takže máte nejaké pripomienky k tomu? Pani starostka, ten augustový termín by sa nedal posunúť do pár dní? Teraz som to tam vtedy napočítavala a zohľadnovala som ešte v týchto termínoch týždne, pretože tu máme pána poslanca Hobíčka, ktorý má párne a nepárne týždne, tiež aby si dovolenku nemusel obrávať. Takže to už teraz celkom neviem, ako by nám to tam vychádzalo. Prečo je tam problém s dovolenkou? No hej, lebo ja mám v princípe v auguste si vždycky beriem dovolenku. No to asi všetci. No a my to máme akože v rámci semestra, my to máme vždycky, takže musíme cez leto čerpať. 26, 8, čiže v podstate je to už týždeň, kedy sa tam treba 6, 7, 8, áno, tam by sa asi aj dalo ešte hýbať. Či by sa dalo na nejaký taký neskorší termín? Skúsme to pozrieť. Zase pozri si. Prosím tam podľa teba. To je 35. týždeň, čo máte, áno? No, nemám tu kalendár. 26. Keby to bolo druhé, Moment. 9. Počkaj, 26, 8, máš nepárny, potom už máš, no potom zase v septembri je niečo iné, čo ja vzhľadom aj na pracovné veci, čo viem, že sú.
No je to ťažko proste, asi vždy každému Ja, uľaví. však okej, tam si dávali ten termín, predtým bol 6-6, čiže to by raz to nevyšlo na 9. 3 mesiace sú na 9. Áno, preto je tam ten album stále, áno, takto to je. Takto to je. Tak dobre, čo už? Tak, uvidíme, čo ako teda. Okay. Dobre, v poriadku. Ešte nejaké iné pripomienky k tomu sú? Dáme teda návrh na uznesenie k tomuto bodu. Obecné zastupiteľstvo Dolného Prúdništva pre rokovanie berie na vedomie navrhnutý plán termínov rokovania obecného zastupiteľstva na rok 2024, kde sú navrhnuté termíny 6.6.2024, 26.8.2024 a 21.11.2024. Dávam hlasovať, kto je za? 6, proti 2, zdržala sa 2. Ďakujem. Ešte len dodám, že ak by sa niečo samozrejme vyskytlo a bolo by potrebné zasadať, tak to je určite, že plus. Ďalší deň. 9. bod, schválenie rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva v Dolnom Trhovišti. Vypracovala som nový návrh rokovacieho poriadku. Starý máme z roku 2011. Chcela som ho doplniť o nejaké veci, ktoré teda sa v tom rokovacom poriadku nachádzajú. Prišli mi pripomienky od pána poslanca doktora Ridu, iné som nezaznamenala. Takže navrhujem, aby sme si prešli tieto vaše pripomienky. Navrhujete na strane 5, časti 4, paragraf 8, bod 2. Pozvanie poslancov na pracovné stretnutie, v podstate, týka sa to pozvania poslancov na pracovné stretnutie, kde záverom celého je, že je podstatné písomné pozvanie. Ono v podstate to tak aj vždy je. My vás predvolávame elektronickou poštou, nerobíme to listom, na čo, keď vieme... To je ako bez pochyby. Tam to nesmeroval. Vy asi skorej tu napadáte... To není napadané, pani telefóny, nehovorím, myslím ako, že teda chcete sa vyjadriť k tomu môjmu návrhu s tým, že možno máte na mysli telefonické. Ani akože tak, to ide len o to, aby v tej norme, čo je rokovací poriadok, bolo na prvom mieste teda tá písomná forma komunikácie vo forme elektronickej. Ja nepotrebujem mať samozrejme hodený do schránky list. Jasné. Ja to vysvetlím, aby to stálo vôbec náklady, to je v dnešnej dobe je to bezpredmetné. Ja to vysvetlím, ako to bolo myslené. Toto je pracovné stretnutie. Ak čítate, tak pozvanie poslancov na pracovné stretnutie. Niekedy môže vzniknúť situácia pracovného stretnutia rýchleho, môže byť mimoriadna situácia niečo. Išlo mi tu skorej o nejaké to operatívne a rýchle zvolávanie, preto je to tu takto. Ale nemám problém s tou elektronickou... To berte takto, tam úplne vôbec nie je o to, samozrejme, keď zavoláte alebo čokoľvek, jasné, ale tam je len o to, aby tam vždy tá priorita je v tej písomnej komunikácii. To je celé, tam to neberte, že ja to potrebujem mať na svoje námej. Ja to beriem, dobre. Môžeme to upraviť samozrejme s touto vašou Ako pripomienkou. by to poradí, len teda štandardne by malo byť prvé písomné. Ale ostatné takisto môžu zostať, áno, akože... Samozrejme, to je bez debaty. V poriadku. Dobre, toto zapracujeme. Ďalej, strana 5, paragraf 9, bod 2. To sa týka zvolávania zasadnutí obecného zastupiteľstva, kde teda my v rokovacom máme body, že sa schádzate raz za 3 mesiace podľa zákona a ďalej. Ak starosta nezvolá zasadnutie podľa odseku 1, zvolá ho zástupca starostu alebo iný poslanec poverený obecným zastupiteľstvom, ktorého sme si zvolili na začiatku ustanovujúcom zasadnutí. To je pán Barek. Vy tu potom teda ďalej píšete, že áno, zo zákona, ako ďalej sa ešte zvoláva zasadnutie. Ale nebudeme podľa mňa popisovať a prepisovať zákon. To je jasná vec zo zákona. Ja si myslím, ešte teda takto poviem. Ja si myslím, že keď ho nezvolám ja, tak ho zvolá zástupca druhý. Keď ho nezvolá zástupca, zvolá ho tretí a tí traja ho určite zvolajú. No. A jasné, že zo zákona ďalej vyplýva, ako ani ten, tak ho potom zvoláva obecné zastupiteľstvo tak, ako je to tu uvedené. Ale
to je jasná vec do zákona, nebudeme prepisovať zákon celý. No, v princípe, prepáčte, už toto je prepisovanie zákona, tak potom tam teda len doplňme vetu, že ďalej sa, alebo v ďalších krokoch sa pokračuje podľa zákona a dajme tam odvolávku na 369 zákon. Môžeme. Ja nepotrebujem, aby tam bolo kopírovaný ako zákon o obecnom riadení. Alebo sa pokračuje v zmysle zákona 369 1999 zákona. O dení neskorších predpisov. Dobre, ideme ďalej. Strana 6, paragraf 11 bod 3. Interpelácie. Áno. No. Presne tak, ako píšete. Interpelácie neupravujú zákon, akým spôsobom sa podávajú, či písomne, či ústne, ako kedy. Ide o to, aby sme si to nejakým spôsobom v podstate my v tom rokovacom poriadku našom upravili. Keď ako tu ďalej uvádzate napríklad mesto Martin, mesto Hlohovec. Majú úplne v princípe totožné. Ja som pracovala na meste Hlohovec a viem, že, a teda aj to stále tak funguje, že tie interpelácie sa podávajú písomne. Nepodávajú, teda nezaznejú len ústne, podávajú sa aj písomne. Čiže ak sa teda odvolávame priamo na toto mesto, tak viem, že to tam takto je. Tak ale môžem, áno. Áno. Ale v tom rokovacom poriadku to majú tak podpísané, ako to je v princípe v súlade so zákonom, na ktorý sa tam teda aj ja odvolávam. Po prípade je tam aj to vyjadrenie teda tej pani doktorky Francenovej z Osmosu v tých obecných novinách z toho roku 2017 a ďalej jednoducho je nelogické ako najneskôr do 5 pracovných dní pred zasadnutím. Dobre, teraz už máme nejaké termíny, ale to by znamenalo... A bolo to s ohľadom na tie termíny, aby tam bolo práve, že ten písomný. Ale to by aj znamenalo, že v danej chvíli ja musím mať minimálne, nie 5 dní pred začiatkom zastupiteľstva, ale aspoň teda 10 dní, alebo koľko dní, to sa tam nikde neupravuje, materiály, ktoré budú teda predložené, aby som vedel interpelovať. Ale interpelácie sa netýkajú len materiálov. Ale aj, nie len, ale aj. Aj. No ale tým pádom tie materiály nemôžem dostať 3 dní potom, kedy pošlem interpeláciu. Či ako to zariadíme? Preto je tam tá ústna forma v tom rokovacom poriadku aj v tom zákone, že ja teda keď dostanem materiály inej lehote, ako je zákonom predpísaná, čiže 3 dní pred zasadnutím obecného zastupiteľstva, tak môžem podať interpeláciu aj priamo na zastupiteľstve a to ma nemôže to nikto obmedziť a môže to byť ústne. To tak je, áno. No ale v tom prípade tam treba zase napísať, že teda OK, ale ďalej sa pokračuje v súlade so zákonom o odvolávkach. Na ten zákon. Môžeme to tam dobudiť. Bol by som rád. Dobre, môžeme. Teraz stále dohodníme, ako to tam dohodníme. Čiže chcete, aby sme sa odvolávali na toto, čo tu uvádzate? Tak v princípe môžem, ja nehovorím, tak môže sa to tam v princípe preklopiť, čak na toto sa nešťahujú autorské práva. Môžeme si to tam vykopírovať. Áno, celkom si myslím, že môžeme tam použiť toto, odtiaľ máme od interpelácie poslancov A, B, C, D, E, F, G. Však preto som vám to dal pani starostka aj v tej forme linku, aby ste si to vedeli obmedziť. Môžem kľudne celé takto dať. To nevidím bude tá problém. úprava v rámci bodu interpelácie. A ono je to vlastne v tom obsiahnuté toto, čo je tu. Čiže môžete kľudne aj z tých linkov, to sú linky presne na tie dokumenty. Nemusíte to robiť teraz, môžete to potom keď sa Jasné, upravíme tento paragraf interpelácií, paragraf 11 v zmysle tohto tu. Ako teraz hovorím, dobre? 11. Treba sa ale dohodnúť ešte, čo z tohto pôvodného predkladaného materiálu tu zostáva. Môže sa vyjadriť aj ostatní. Akože, môžem ešte? Aha. Ako v princípe oni to tam majú celé veľmi dobre popísané. Čiže to tam preklopiť celé a vyslovene nahradiť ten náš aktuálny ich odstavcami.
a tými bodmi teda A, B, C, D, alebo si ich teda prečíslovať, už v akej forme tam budú napísané, čo sa týka označenia je jedno. Ale toto tu je napísané velice v princípe jednoducho a určite to prebehlo takisto kvantum právnikov, ktoré majú jednotlivé mesta. Čiže myslím si, že na to sa nevzťahuje určite žiadny copyright, že tam neporušíme nič, pretože oni citovali zo zákona. Ale toto tam nie je nechať, pretože či je to tu tiež. Aha, je to tu. Je to tam. Dobre, je to tam. Dáme to celé takto. Takže sa dohadujeme teda, že tam prekladáme celý ten o vec. mestskom zastupiteľstve, o náčelníkom mestskej policie, to sú veci, Tak ktoré... akurát tie veci. No veď čak jasné. My si to už... To si už pani starostka upraví podľa toho, že to stiahne na obec. Tam ide len ten princíp toho celého. Dobre. Ďalej ideme na strana 7, paragraf 12. Bod 10. Áno. 12, bod 10. Poslanci sa môžu uznieť, že vyhlásení do rozpravy môže hovoriť tej istej veci najviac dvakrát, prípadne limitovať dĺžku jednotlivého vystúpenia, ktoré nesmie byť dlhšie ako 2 minúty. Áno, tie 2 minúty by sme mali navýšiť. Myslím si, že rovnako ako aj tí obyvateľia, alebo dajte návrhy. V princípe, pani starostka, o tie 2 minúty ani tak akože neosobne nejde. Ide o to potom, čo sa deje v bode 11 s tým prerušením. Ako to je v princípe, jednak je to neslušné, a dva sa to nikde, to sa sťažka nedeje ani v parlamente, že aby reagovať sa po faktickej poznámke môže až po vystúpení diskutujúceho. Nemôže ho prerušovať faktickou poznámkou a nemôže ich byť nekonečno, keďže on má limitovaný čas 2x2 minúty, napríklad v našom prípade návrh. Áno, ale chcem tým povedať, čo tým bolo myslené. Jednoducho vždy, keď máme niečo a riešime a je rozpráva vás, poslancov, tak zoberiete si slovo a hovoríte k tomu. Nikto vás neprerušuje vtedy a keď dohovoríte, niekto má faktickú poznámku. Ale Čiže nikdy sa neprerušuje napísané je to tu inak. Nikdy sa neprerušuje. Napísané je tam, že v bode 11 je napísané, že každý z poslancov má právo prerušiť aj diskutujúceho faktickou poznámkou. Čo je nemyslím Tam doplne po skončení. No tam treba napísať, že po skončení má právo vystúpiť s faktickou poznámkou. Áno. A môžeme limitovať jej dĺžku, tak ako je to v iných zastupiteľstvách na 1 minútu. Aj keď samozrejme ja zase oceňujem, že tu sa také nič nedieje, že by sme tu búchali po stole a stopovali čas. Ale nikdy neviete, aká paralela príde. Takže ešte raz, každý z poslancov zastupiteľstva má právo po skončení. Tak, po skončení príspevku poslanca k rozprave vystúpiť s faktickou poznámkou v trvaní, ja neviem, 1 minúty. Alebo nemusíme tam dávať limitáciu. Tak. Ja si myslím, že to je úplne krátke. Dáme preč tie minúty. Minúty preč. Tak bez toho To ja som tam zase potom dal tie príklady, ktoré zase Lohovecký rokovací poriadok má jednu faktickú a 1 minútu. A nehovorí, že to máme ako všetko okopírovať. To je na nás. Ja si myslím, že Ujasníme si aj ten bod 10. Áno, a samozrejme v bode 10 tam to platí až vo chvíli, keď sa poslanci uznesú, čiže o tom by ste museli zahlásiť, že ideme hlasovať o uznesení, že obmedzíme na 2x2 minúty rozprávu. Čo sa takisto ešte ani nestalo. Tak ja myslím, že tu neprebieha taká diskusia, že by sme boli k tomu donútení v budúcnosti. Veď tu aj je uvedené, sa môžu zniesť. Áno, veď hovorí, že sa môžu. Sa môžu. Veď ja s tým nemám problém. Ja som mal problém s tou faktickou poznámkou. Dobre, takže táto pripomienka sa tam zapracovala. Tu máme paragraf 12. Ideme na stranu 8, paragraf 15. Zabezpečenie poriadku v rokovacej miestnosti. To je asi narážka na mobily. Áno, ja tam môžem? Len ozrejmím. Tá moja poznámka smerovala presne k tomu, čo som tam potom napísal, že v rámci toho treba len ozrejmiť, za akým účelom teda je zakázané ten mobil v tejto rokovacej miestnosti počas obecného zastupiteľstva používať. Určite nie, tak jak som napísal dneska, sú mobily v princípe malé počítače, ktoré sú schopné používať ľudia ako tablety, čiže nemusí každý prísť s notebookom, alebo keď sa sú na nich vytlačené dokumenty na zastupiteľstvo, čiže aby sme zbytočne neplitvali papierom, čo chápem.
tak potom nemôžeme obmedziť mobil, jeho funkciu v rámci tabletu alebo notebooku. Samozrejme je čosi iné, keby tu poslanec, ja neviem, tu brosoval po zbytočné polety alebo Bolo to telefonoval. myslené, aby sa proste jednoducho niekto tu stále... Áno, takisto, len ide o to, aby sa tam, že za akým účelom je zakázané ho používať, to môžeme limitovať. Tak si to povedzme, aby sme to správne uviedli. Za účelom súkromia. A účelom používania ako telefónneho prístroja svojho Pokiaľ spôsobom. niekomu zazvoní telefón, tak samozrejme slušenci hneď sa hodí a hotová. A nemôžeme to urobiť ako unblock, že zakážeme v princípe telefón nechať pred dverami, hej? No, museli by sme inak mať natlačené potom všetci materiály. No veď na druhú stranu je to tak. Tak to dáme za účelom vybavovania súkromných záležitostí. A za účelom áno. Alebo audio hovorov, hotovo. Alebo telefónnych hovorov. Alebo dajte na súkromnú účasť. Dáme súkromné, Súkromné. chyba to vybavenie, keď sa to súkromné. Dobre, v poriadku. To je také všestranné. No okej, dobre. Akože Normálne. to bola jediná taká pripomienka k tomu. Áno. No a paragraf 20, strana 10, paragraf 20, odsek 5. No. Manipulovať s archivovaným materiálom môžu len starosta neurčené osoby, tak ja sa vrátim k tomu. Manipulovať s archivovaným, áno, môžu starosta neurčené osoby, ostatné osoby majú k archivovaným materiálom prístup len so súhlasom starostu. To mne prišlo logické a normálne z pohľadu, že tak ako to tu aj vy uvádzate a píšete, jednoducho je registratúrny poriadok, v zmysle registratúrneho poriadku sú archivované spisy a veci. A keď niekto chce nahliadnúť z vás poslancov, tak samozrejme je mu to umožnené. Tu nejde o nejaký striktný nejaký, že starosta len rozhoduje, ten áno, ten nie a tak ďalej. Čiže je v tom takisto istý poriadok, ktorý sa má dodržiavať. Áno. Tak v tom prípade teda navrhujem, OK, prvú vetu nechajme, manipulovať s archivovaným materiálom z rokovania obecného zastupiteľstva možno len starosta a ním určené osoby, to je v poriadku. Ale potom, aby to bolo jasné a v súlade so všetkými spomínanými zákonmi vrátane ústavy a slobodného prístupu k informáciám a vykonávaniu poslaneckého mandátu obecného zastupiteľstva, tak tam správame to, čo majú napísané aj v tom pohodci, tam je to veľmi transparentné, že poslanci mestského zastupiteľstva majú právo nahliadnúť do týchto materiálov len za prítomnosti osoby zodpovednej za archiváciu materiálov mestského zastupiteľstva. To je to, čo hovorím, ale môžeme No ale to tam treba dať, pretože právomoc a každému inému poslancovi vyplýva zo zákona. Jasné. Hovorím, týmto vlastne to ale starosta nezakazuje. Ja to netvrdím, čo je pán starosta. uvedené v tomto môjom návrhu, ale chápeme sa. Ja, určite sa chápeme. To je vlastne to isté, To je isté, len inakšou zmenou. Áno. Dobre. No, Áno, lebo dá sa to pochopiť aj inak. zodpovedný za registráciu Áno. je starosta. Áno. hej? Takže No ale zodpovedný za vyhotovenie zápisnice je zapisovať do zákona. No. Takže... Ale tá je zverejnená. Jasné, ale... A taká istá je aj uložená, predsa Ja nemôžem chápem, si pani overiť niečo Ale iné. tu sa to ukladať. nerobí na dobu aktuálnu. Po vás môže prísť niekto iný, všetko iné sa môže zmeniť, my tu nemusíme byť, to je jedno. A potom nech si už vyriešia ten rokovací poriadok, nech myslia iní. V poriadku, dobre, tak toto tam ideme registráciu by mal mať zapracovať. starost, len to je starost. To vyplýva z toho. Dobre. Nemôže to predsa posunúť na zástupcu alebo nejakého Ako poslanca. to je bez debaty, však zástupca nebol volený ako Všetko zástupca. materiály zverejnené na stránke, takže... Ale viete, ono sa stávajú, ja teda poznám také prípady, že stávajú sa, že Mali by sa to je zápisnice. jedno hornej dolnej, áno, proste prišiel pán poslanec s veľkým krikom za pracovníčkami, ja chcem vidieť toto. A to proste nemôže Tak byť. nejde. Ten starosta musí potom vedieť aj s jeho súhlasom. O to nám tu nájde všetky. Ale tak teraz sa nechápeme, pán kontrolór, pretože tam je jednoznačné, že keď príde pán poslanec, akýkoľvek v akejkoľvek obci, to sa netýka Rybu, to sa netýka Vanču, Hornička, nikoho, to sa týka poslanca X v obci Y a ten povie, že si chce pozrieť originál zápisnice, o tom starosta z princípu nemôže rozhodnúť, že by mu to neumožnil. Je povinný zo zákona dať mu tú zápisnicu v origináli k nahliadnutiu pod dozorom toho, kto je za vyhotovenie zápisnice zodpovedný, alebo ním poverená pani starostom alebo starostom obce Y,
lebo je nám osoba, ale je povinný, on nemá právo rozhodovať. To som aj chcel povedať. Ale si to povedali zase inak. No, Čo tam je uvedené. Ale dobre, dohodli sme sa tak. Áno, jasne. Zapracujeme, takže navrhujem uznesenie k tomuto bodu. Obecné zastupiteľstvo v Dolnom Trhovišti schvaľuje rokovací poriadok obecného zastupiteľstva v Dolnom Trhovišti podľa predloženého materiálu upraveného v zmysle prerokovaných a zapracovaných pripomienok poslancov, a to v paragrafe 8, 9, 11, 12, 15 a 20. Dávam hlasovať, kto je za? Áno, 6. Proti 0, zdržala sa 0. Ďakujem. Ďalší bod je schválenie štatútu obce Dolné Trhovište. Takže pripomienky pána poslanca Vrchoľajú prišli aj k tomuto štatútu obce a prišli aj k zásadám. Takže ideme k štatútu. Článok 9. Rozpočet. Ja v štatúte popisujem, na čo vlastne slúži, akým spôsobom je popísaný rozpočet. Vy tu navrhujete pripomienku, že tam vám chýba rozpočtové provizorium. Ja poviem tomu toľko, že rozpočtové provizorium rieši sa potom v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách. Čiže zasa prepisovať niečo, celé tieto tu odseky, čo už rieši iný zákon, som nepovažovala za potrebné a dávať to sem do tohto štatútu. Štatút nepotrebuje toto tam. Môj názor. Môžem? Takisto, to zase neberte tak. To berte tak, že v princípe všetky, aj rozpočet je popisovaný v zákone a všetky tie jeho pravidlá ďalej. Ale tam išlo o to, že v princípe, keď sa rieši rozpočet, tak musí byť ošetrené aj v rámci štatútu, aj rozpočtové provizorium. To som si nevymyslel, že teraz vám chcem narobiť robotu, ale majú to v princípe všetky obce, všetky mestá, čo som pozeral, majú tých. A toto sú tie kritériá, alebo teda to, čo som vám sem dal s tými podmi, to X, s tými odrážkami za X. To je v princípe vykopírovaný z manuálu, kompletný text manuálu z MOSu, ktorý som vám tam aj potom uviedol ako zdroj ten komunálny spravodajca 18-2018. Dá sa vrátiť, to vám poviem potom k tomuto, keď prídeme k článku 21. Poriadku. Tak či tak, ja teda zastávam názor, že toto sa nepatrí. Váš názor je, že to nám patrí, nie ako ostatní, prípadne dáme zahlasovať za to. Ale keď riešime rozpočet, tak by sme mali ošetriť aj to rozpočtové provizorium. A pretože už preklápame de facto zákon už. Vyjadrite sa aj ostatní. Nech sa páči, som ticho. Jak to vidíte vy? Mne sa to páči, ako si to napísala pani starostka, takže nejako nesúhlasím s poslancom. Dobre, dáme hlasovať o tomto. Dobre? Takže dáme hlasovať, či ste za, aby sme doplnili do štatútu aj pripomienku pána poslanca Vrchoľajú ohľadom absencie bodu k rozpočtovému provizoriu. Dávam hlasovať, kto je za to, aby to bolo zapracované v štatúte jeho pripomienka? 2. Kto je proti? 4. Zdržal sa tým pádom nikto. Čiže nebudeme tam dať. Ďakujem. Potom máme článok 21 bod 2. No. Obecné zastupiteľstvo zvolá zhromaždenie obyvateľov obce vždy, ako to požiada petíciou najmenej 20% obyvateľov obce, ak o to požiada 3/5 väčšina všetkých zvolených poslancov obecného zastupiteľstva. A vy tu teda máte pripomienku, že ZMOS odporúča štvrtinu poslancov, čo zodpovedá 20% obyvateľov obce,
čo je proporčné vzhľadom na 20% pri petícii obyvateľov a zdrojom je komunálny spravodajca 18/2018. Áno. Ja by som túto argumentovala asi tak, že zvolávanie, respektíve obecné zastupiteľstvo zvolá zhromaždenie obyvateľov obce a výsledkom toho musí byť uznesenie. To uznesenie, keď je výsledkom niečoho, musí byť schválené. A ak je schválené, tak je schválené nadpolovičnou väčšinou. Čiže tieto 3/5 sú tu v poriadku. Keď si vy zoberete 1/4 poslancov, povedzte mi, koľko to je? 1,75. Tak to je automaticky samozrejme Čiže sa zaokrúhuje hore dvaja. nie, to proste nie je zmysle so zákonom. Môj názor. Tak, môžem? No. No, automaticky samozrejme neurobím 1,75 človeka, to znamená, že automaticky sa zaokrúhuje na 2 a to číslo v princípe je už reálne, ale dobre, ok, ako čítam. Ale zoberte si to teraz, reálne je možné, Áno, aby pani dvaja poslanci rozhodli, veď tu musí byť väčšina. Ale dvaja nerozhodnú, dvaja len majú právomoc zvolať zhromaždenie obecné. Oni nerozhodnú. A to je presne to, čo hovorím, že tu má byť tá No ale to, väčšina. počkajte, ale to nemá nič, to je len právomoc zvolať obecné zhromaždenie. Právomoc rozhodnúť nemajú samozrejme dvaja, ale trojpätinová väčšina všetkých poslancov, čiže oni výsledky obecného zhromaždenia nemusia brať do úvahy tým, že zahlasujú proti uzneseniu, ktoré bolo na tom de facto obecnom zhromaždení prijaté. Ale aj právomoc zvolať predsa je Není pravda, jednoducho není to pravda. obecného zastupiteľstva a tam je výsledkom niečoho vždy to uznesenie. Prečítal som si povedala. viacero štatútov cez víkend a jednoducho sú upravené aj na tú 1/4, aj na 1/2. A keď je 1/2 a v princípe každý tento zbor zastupiteľských obcí je v nepárnom počte. Áno? Áno. Nikdy není v páre. Áno. A zvolá 1/2, čiže automaticky, aj keď je v nepárnom, tak musí byť jeden navyše. Ale dávajú sa 1/2, nechávajú aj 1/4. Ja nehovorím, že tam musí byť tá 1/4. Tam je o iný princíp. Ja mám na to svoj názor, ktorý hovorím, vy máte tento názor. No vydám však v poriadku, ja som to len prezentoval, dobre. Povedzte ďalší. Ešte aby som mal k tomu, lebo tiež potom, aj ty si pozeral, ja som pozeral, tak asi sme sa minuli v tom, že kto čo pozeral, lebo ja som pozeral tiež a nenašiel som tu 1/4 žiadnu. Čo som ti mal poslať ešte aj ktorej obci som tu našiel? Nie, ja to len hovorím, že ja čo som Polovicu si našiel, lebo polovicu mali v maji. polovicu som tiež nenašiel. Tak si mal napadnú. Ale dobre, okej. Každý asi sme hľadali len to, čo chceme hľadať. To není pravda, takto ja nefungujem. Vôbec ja takto nefungujem. Všade vo všetkom, Prosím, aj v aj. zákone sa uvádza stále tá trojpätinová väčšina. OK, dobre. Ja to beriem tak ako... Tak ja ti pošlem tú 1/2. Dobre. No však ale ja prosím, vieš, to je zase taká, že každý chceme, nájdeme, čo sme chceli nájsť. No, tak, vieš, myslíš, že som teraz dal ako, že vyhľadávam 1/2? To je ako... To Nie, ale hovorím, že ja som nenašiel ani 1/2, ani 1/4. Ja to len tak hovorím k tomu. No, dobre, OK, tak si to potom pustí zo záznamu, uvidíš, čo si povedal. Ja to beriem z môjho pohľadu. Čo boli párne pripomienky, Dobre. ako boli napríklad v tom rokovacom. Samozrejme, dobre, zapracované. Ale toto mne ide Dobre, proti pani tomu, starostka, čo som vysvetľovala na začiatku. Vy všetko, nie vy osobne, ale niektorí skrátka všetko berú ako nejakú formu útoku. Z mojej strany forma útoku ešte neprišla. Ja furt sa snažím, a to som povedal aj pánovi kontrolorovi, o korektné a o to, aby táto obec niekam smerovala aj v rámci toho, čo tu schvaľujeme. Je to tak, pán kontrolor? Ja si myslím, že to by malo byť... Áno, pro ja som nás ja som akurát, keď som skladal slúb poslanca, tak som povedal, že budem dodržiavať platné zákony v tejto krajine. A asi som z generácie, ktorá teda, ja si myslím, že slovo robí chlapa. No. Čo neodbehnem, to domyslím. Všetci to viete, takže OK, dobre. Nemusí tam byť tá 1/4, ja na to netrvám, to je na diskusiu. Dobre. Takže keď na tom netrváte, nebudem dávať o tom ani hlasovať. Tá petícia, toto požiada petíciou najmenej 20% obyvateľov. Takisto sa tu môžeme baviť o tých percentách a môžeme tie percentá upraviť. Ale v tomto prípade tých poslancov hovorím nejako takto. Takže... Ja som ale chcel ukázať tam tú proporcionalitu medzi 1/4 de facto, ktorí zastupujú 25% tých voličov, a keď sa tých 20% voličov rozhodne, a to číslo som si nevymyslel, to je v tom komunálnom spravodajcovi. Bodka, to je všetko, čo som ti chcel povedať.
Dobre, keď sme sa dohodli na poslancoch, aký je názor teda na percento, zostáva 20, či chcete upravovať percento obyvateľov? Vôbec nie. Dobre, v poriadku, takže necháme že takto. Takže túto pripomienku Jasné, to akože, sme zapracovali. Dobre. A potom je článok 32, starosta môže vložiť právnické alebo fyzické osobe povinnosť poskytnúť osobnú pomoc. Áno, tu je správna pripomienka. Fyzická osoba oprávnená na podnikanie, čiže toto sa tam doplňa. Čiže článok 32 sa doplňa. A tam môžem ešte? Áno. Tam je preto aj vlastne to, že vyplýva de facto starostovi aj tá právomoc, keď teda tá dotyčná, či už právnická alebo fyzická osoba oprávnená na podnikanie nejak sa akože nezariadi podľa toho príkazu, tak udeliť tá sankcia až do tej maximálnej výšky. To takisto je v princípe áno, samozrejme. Dobre, takže toto zapracujeme. Teda Ale môžem? Ale potom zapracujeme to tam de facto aj s tým, že má právo teda uplatniť si tie náhrady? Má právo si uplatniť tie náhrady? No, hej, lebo OK, no. Tam išlo len o to poukázať na to, že v princípe starosta ako taký nemá voči fyzickej osobe právomoc mu udeliť príkaz. Fyzickej osobe zo zákona o civilnej ochrane vyplýva povinnosť. A či si tú povinnosť splní, to už musí zhodnotiť iný orgán. Ja by som teda doplnila v tomto mojom návrhu to slovo oprávnenej na podnikanie. Dobre? Určite. Takto toto upravím. Ale to je ešte Dobre, takže dávam návrh na uznesenie. Môžeme ešte chvíľku? Áno. Ešte mi dajte chvíľku, len si to pozrieť. Čiže doplníme tam, no ale v tom prípade tam treba asi doplniť aj to, čo som tam počkrtol tým. Takže tá právnická alebo fyzická osoba opravená. Áno, to tam celé doplňam. A doplníte tam aj to o tej sankcii? Tých 6638,78 alebo nie? To by som tam už nedala. Je to na vás, OK. Ale to určite dá ten odsek podtrhnutý, to by som bol rád, ten keby sa tam tam dá. dostal. Dobre. A takisto, preto som tam dal ten zdroj, aj ten manuál z toho ministerstva vnútra. Keď som našiel naozaj relevantný zdroj, tak som vám to tam pripojil, nebudem tu písať niečo. Jasne, dobre. Takže... Môžeme ten návrh na uznesenie, ale sme zastupiteľstvo Dolného Trhovište schváluje štatút obce Dolné Trhovište v zmysle predkladaného materiálu so zapracovanou pripomienkou, so zapracovanými pripomienkami poslancov článku 32. To je za 6, proti 0, zdržal sa 0. Jedenácty bod, schválenie zásad hospodárenia s majetkom obce. To je materiál, ktorý máme na schválenie. No a v rámci tohto ste zaslali pripomienku článku 4, bod 2, písmeno D. Môžem pani Krátka? Áno. Ešte k tomu predchádzajúcemu. Tam som totiž to ešte písal do toho mailu, do textu mailu, to, že v princípe tam je navrhovaná právoplatnosť už od dneska. To by znamenalo už od polnoci platil. Áno, to som chcela povedať, dáme tam nasledujúcim dňom po jeho schválení. Tak. Áno. Len aby ste to aj potom v tej hlavičke si prepísali. Áno, vieme. Dobre. Áno. No, poďme k tej pripomienke. Tých 3500. Áno, zákon o majetku obci, vy tu píšete, že... Tam je 3,5, tam je. A ten je platný teda od 6. Áno, že je platný od 6. No, ja chcem k tomu zasa trošku povedať môj názor. Jasné. A síce ten paragraf 9a, ktorý hovorí o sume 3500, podľa zákona o majetku obci sa týka nájmu a prenajmu. Tento paragraf 9a, to je vlastne nesúvisí, respektíve nepoužije sa tento postup pri paragrafe 9a. A my v našich zásadách si
ideme určovať nejaké, poviem, kompetencie starostu a kompetencie obecného zastupiteľstva. Čiže limity. A toto, čo vy píšete, tých 3500 eur, on to, v podstate ten paragraf 9a nehovorí o limitoch, ktoré sa použijú pri kompetencii starostu. Viete? Takže myslím si, že táto pripomienka by tam mala zapracovať. Dobre. Ja som to len pochopil ináčkrát. No, dobre, takže toľko na vysvetlenie z mojej strany k tomuto. Iné pripomienky som nezaznamenala. Ak teda iné nemáte, tak navrhujem k tomuto návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Dolnom Trhovišti schvaľuje zásady hospodárenia s majetkom obce v Dolnom Trhovišti podľa predkladaného materiálu. To je za. 6, proti 0, zdržal sa 0. Ďakujem. 12. bod. Aktualizácia poradovníka na obecné nájomné byty v Dolnom Trhovišti. Prišla nám nová žiadosť pána Mariana Renenino. V tomto zmysle sme ju zapracovali, vyhodnotili. Nemá tu trvalý pobyt, čiže dostáva sa nám v podstate v tom poradovníku na posledné 5. miesto. Nemyslím si, že bola potreba zvolávať kvôli tomuto komisiu. Toto vieme vyhodnotiť aj jednoducho. Normálne aj my, pracovníci, keďže vidíme, čo tam má. Tak sme si to mimoriadnom hovorili, že keď niečo také bude. Není tam nejaký spor alebo niečo, čo by bolo potrebné zasadať a riešiť. Ja som to brala z tohto pohľadu, že je to tu úplne jasné. Jednoducho nemáme tu čo aké iné body pridať, takže v zmysle toho sme ho tam zaradili. Ja by som len teda, pani starostka, pokiaľ sa jedná o to zasadnutie tej komisie sociálnej a bytovej, kľudne z môjho uhla pohľadu, to môžem teraz prehlásiť úplne verejne, takéto veci, keď teda nebudeme zvolávať, kľudne to pošlite len do mailu, ja pošleme stanovisko, môže to urobiť aj tí zvyšní dvaja členovia. Nemusíme sa stretať, ja nepotrebujem v princípe dostať za to nejakých tie eurá, ktoré sú na to. Vôbec nešlo, skôr išlo o vyťaženosť. To nejde, dobre, v poriadku, ale akože napísať jednu vetu, alebo teda akože poslať to, toto tu máme. Chcete sa vy vyjadriť ako komisia? No tak bolo by fajn, lebo už sa vydáme účinkom, tá komisia v princípe vyše roka nezasadala. Keď je niečo sporné, alebo... Ja chápem vaše pochody v tomto smere a nemám s tým žiadny problém, ja tam nepotrebujem sedieť ani, tak jak som teraz povedal, to platí. Sa kľudne tých eur za to zdá. Nešlo tu absolútne o to, nezvolať Ja hovorím, kvôli tomu, aby nebola vyplatená tá ja len komisia. hovorím, že skrátka netrvám na tej odmene za to sedenie. To je všetko, čo musím povedať. V poriadku. Hovorím, že bolo to čisto časové hľadisko. Dobre, v poriadku. Máme to teda. Ako fakt je ten, že aj tak je na poslednom mieste Maria. Áno. Hovorím, ja tam nemám kde čo iné body pridať, aby sa dostal vyššie, čiže jednoducho takto to je Dobre. v zmysle VZDNK prijatého. Vaša dáma Radkolová, tu je. Ten poradovník aj bol poslaný. Je tam Dobre, takže teda návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Dolnom Trhovišti schváluje aktualizáciu poradovníka na obecné nájomné byty v obci Dolné Trhovište podľa predkladaného návrhu do 8.3.2024. Dávam hlasovať za tento návrh, kto je za. 6, proti 0, zdržal sa 0. Ďakujem. Prevod financií z rezervného fondu je ďalší bod 13. V rámci tohto bodu by som vás chcela informovať o tom, že je potrebné v obci riešiť aj otázku výmeny vodomerov. Táto otázka v podstate týka spotreby celkového stavu, dať do poriadku vodovod, ktorý, ako som teda už avizovala a schvaľovali sme finančné prostriedky na to, aby sme ho mohli skolabovať. Následne z toho veci vyplývajúce sa týkajú aj výmeny vodomerov. Už keď som teda pri tej vode, chcela som vás informovať v bode rôzne o kolaudácii, alebo že aj teraz.
tak na 80% je spracované po realizačné geodetické zameranie, z ktorého potom ďalej vystáva potreba na to, aby boli dokončené a dokončujú pomaly práce na projekte skutočného vyhotovenia a vyhotovenia tlakových skúšok. Toto sú tie dokumenty, ktoré sú potrebné predložiť na životné prostredie, aby sa mohol vodovod skladovať. Takže pomaličky finišujú na tých prácach. No a následne teda, ja opakujem znovu, aj minule som to už hovorila, že dobiehajú nás staré veci a sú to veci, ktoré mali byť dávno hotové, dávno zrealizované, berú nám peniaze, berie mi to čas, ktorý by som mohla využívať reálne úplne na niečo iné prospech rozvoja obce. Takže žiaľ, je to tak. No a s týmto teda súvisia tie vodomery. Vodomer je meradlo, tak ako aj elektromer, aj plynomer, ktorý teda podlieha nejakému následnému overeniu každé periodické obdobie, a to je 6 rokov. Čiže vodomery máme namontované z roku 2004, niektoré sa menili, keď boli zaseknuté, poškodené, ale väčšina z nich je teda naozaj v nevyhovujúcom stave. Takže zmysle tohto celého a v súvislosti s tým, že samozrejme je to meradlo určené na fakturačné účely, musíme, respektíve je potrebné vymeniť následne tieto vodomery. Ja som vám dávala teraz pred zasadnutím nejaké materiály, ktoré sa týkajú celovej ponuky týchto vodomerov. Bola oslovená firma, ktorá toto robí, ktorá vie aj dodať vodomery, alebo keď si ich vieme zohnať inak za lepšiu cenu, tak následne potom by prišli urobiť tú výmenu vodomerov, zapolmovať ich. Takže je to tam nacenené, ako vidíte, v dvoch sumách, buď ako celková práca celého, alebo len teda tá výmena a polmovanie. Alebo potom je tam aj druhá ponuka od firmy Vodotech, Ivan Pažitný, od ktorého teda zvykneme kupovať vodomery a ktorý nám tú ponuku na ten odhadovaný počet 180 kusov vodomerov nacenil v lepšej cene. Čiže myslím si, že je a musíme teda samozrejme vynakladať finančné prostriedky efektívne. Čiže od Pažitného by sa potom vedelo zabezpečiť dodanie vodomerov v tejto sume a potom tu máte pred sebou 7182 eur, je tých 180 kusov vodomerov a následne tá firma, ktorá potom vie vymeniť v požadovanej službe mysle zákona, tak tam je tá suma 4320 eur. Čiže keď sa to spočíta, tak to vychádza to, ako hovorím, lacnejšie s tým od tej firmy Vodotech. A výsledná suma celej výmeny a fungovania týchto vodomerov vychádza na 11 862 eur v prípade, že by sme teda to zabezpečovali tak, ako hovorím. Máte k tomu nejaké pripomienky, návrhy, ide? Nech sa páči. Čiže Pažitný by to dodal a oni by to došli z teba aj sajúli? A on aj výmenu nerealizuje? Nie. Áno. OK, však ja sa pýtam, nepoznám. Ako nie každá firma to robí, v podstate je ťažké nájsť tú firmu a vôbec takto ešte, že to vedia, že kúpte si to ide a nemá to videné. Jasné. Tak asi každá robota je dobrá. Takže sa tam jedná o sumu približne 12 000, 11 862, či 12 alebo národne by schváliť, ale nevynie nás to, pretože keď to neurobíme, tak máme problém a je to potrebné urobiť. A prišli žiadna firma z inak to neviem. Nevedela som nájsť. Robili to s nimi aj pán Brunovský, ktorý v podstate túto našu akúkoľvek poruchu odstraňuje, spolupracuje aj on s touto firmou, takže už aj vzhľadom na toto.
Máme k tomu teda pripomienky nejaké? Súhlasíte s touto sumou? Ak teda nie sú pripomienky, tak by som dala návrh na uznesenie k tomuto bodu. Obecne zastupiteľ. Áno, Ešte je tu potom pripnutý k tomu istému materiálu aj Juraj Štipčák, RMS. to je ďalšie, budem informovať. To sú Aha. materiály, ktoré sa vám OK, dostali. ja len, že či to nie je Nie, súčasť to toho. s tým nesúvisí. Dobre. Takže to je návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo Dolnochloviče schváľuje prehod financií z rezervného fondu pre účely zabezpečenia výmeny vodomerov jednotlivých domácností v obci vo výške 12 000 eur. To je za 6, proti 0, zdržal sa 0. Ďakujem. Trinásty bod. 14. bod. Rôzne. Takže v rámci tohto bodu niekoľko informácií vám poviem. Obec v minulom roku zorganizovala 29.12.2023 silvestrovský punč. Týmto chcem poďakovať dolnohorským náčelníkom za spoluprácu pri tejto akcii obce a takisto aj za spoluprácu pri organizácii silvestrovského turistického pochodu, ktorý sme organizovali 31.12.2023. Myslím si, že si ho občania celkom obľúbili, takže ďakujem pekne. Takisto chcem poďakovať aj za udržiavanie tradícií v našej obci, pretože bol zorganizovaný z vašej strany fašiankový sprievod. Takže ďakujeme chlapci za toto. V závere roka bola zakúpená nová traktorová kosačka, ktorú ste na predchádzajúcom zastupiteľstve aj vy navrhovali ako potrebu, aby sme ju zakúpili, čo teda vieme aj my na obci, že je to potreba, pretože stará pomaličky dochádza. Dostali sme z ministerstva financií inflačný balíček vo výške 6084,74 eur a tieto peniaze sme použili na nákup traktorovej kosačky, ktorá dovolím si povedať, mala hodnotu cez 8 000, okolo 8 000, ale pani Šupová nám ju vo veľkých Kostolanoch cenu urobila tak, aby sme sa zmestili do sumy a v podstate sme ju zakúpili aj s komponentami v sume 5999,69 eur z DPH. Koncom roka 2023 sme vyrobili poplatok za rozvoj spoločnosti Food Farm za komunálu na Povlakši, kde na prvý pohľad myslím, že asi každý by mal názor, že ide o stavby na ostatné podnikanie a zárobkovú činnosť, kde sme predpokladali pri 35 eur príjem cez 83 000. Nebolo to tak. Spoločnosť Food Farm sa odvolala proti rozhodnutiu o vyrúbení miestneho poplatku za rozvoj a doložila doklady, ktorými argumentovala, že nejde o stavby na ostatné podnikanie a zárobkovú činnosť, ale ide o stavby na pôdohospodárskú produkciu, skleníky, stavby pre vodné hospodárstvo, stavby využívané na skladovanie vlastnej pôdohospodárskej produkcie, vrátanie stavieb na vlastnú administratívu, kde bol poplatok 10 eur, čiže na účet nám prišlo 23 000. To presne, Natálka? 900 niečo, takmer 24 000. Áno, doložili halu dokladov z finančného riaditeľstva, kde naozaj táto stavba je klasifikovaná takto ako to Seriózne, že? Na prvý pohľad to bolo jasné, z nášho pohľadu tiež inak. Čiže vlastne, keď ide sliepka z naša vajca, tak ide do úradu. Ide do kancelárie. OK, dobre. Je to nelogické, ale je to tak. Takže žiaľ musela tam byť urobená autorebedúra rozhodnutia a vystavené nové a v podstate tieto finančné prostriedky sú už na účte obce. Takže takto. A potom sa je pani starostka na finančnej správe legálne podpísala. Áno, ja som dala aj právnikom, právnici to majú v rukách, je to tak. Je to skutočne tak. Tu tragédia. Takže, tiež sa mi to nezdalo, ale je to tak. No dobre, tak OK, tak ja keď poviem zatvárať sliepky, tak vlastne dáme kancelárii, dobre. Chcem povedať v tejto súvislosti, že tieto peniaze
v podstate môžeme minúť len v zmysle VZDNK o ustanovení miestneho poplatku za rozvoj a teda na kapitálové výdavky, ktoré určuje článok 6 a máme tam vymenované na čo. V tejto súvislosti som uvažovala, ako ich použiť, aby boli použité v prospech dobrej veci. A navrhujem, máme naozaj v bezvoľakom stave WC na budove TN. Keď sa tam robia, či už nejaké podujatia akcie, aj keď futbalisti nehrajú a respektíve teda sú na tom momentálne tak, že majú pozastavenú činnosť, ja si myslím, že tie vecká by sme naozaj mali urobiť, aby nám nerobili hlavu. Dala som tam vypracovať ponuku, to je tá ponuka pána Štíka, o ktorej ste hovorili. A v podstate možno na prvý pohľad tá suma sa zdá vysoká, ale je to tam také, aké to tam je tam potrebné prerobiť. Keď my chceme urobiť z toho kultúrne vece, naozaj vynulované, dámske, pánske, na úrovni nejakej, tak sa to tam musí celé na komplet zmeniť. A nehovorím, že sú to len výmena vece a výmena umývadla. Tam je proste naozaj veľa práce. Je tam elektrika, ktorú treba inak urobiť, pretože je teraz vlastne v strede na obevecka. Nehovoriac o tých všelijakých prísunoch vody, zbytočných ventíloch a neviem čo všetkého. Takže je to vyčíslené na takúto sumu a myslím si, že tie peniaze použijeme z tohto miestneho poplatku za rozvoj rozumne. Toto vlastne neschvalujete, je to akoby daň, áno, čiže ja vás chcem informovať, že na toto ich mienu použiť. Máte k tomu nejaké pripomienky? Cenovú ponuku máme len jednu? Máme zatiaľ jednu, lebo si myslím, že jednak je to sú... Prosím? Môžeme, ale myslím si, že máme tu na nejakých ľudí, ktorí tu robia tieto veci, tak nebudeme tu naháňať okolie. No. Takže z tohto pohľadu. Ale môžeme ešte nejakú ponuku samozrejme. Takže asi takto som vám chcela dať informáciu o tomto. Ďalšiu takú informáciu v rámci tohto bodu je informácia, ktorá sa týka opravy strechy na bytovom dome 3. To je pán Lutovský, ktorý avizuje zatýkanie v jeho byte. Zase som tam dala to pozrieť. Máme cenovú ponuku, keďže je to opäť Štičák, ktorý je tam blízko, robí tieto veci. Nacenil to na 8189 eur výmena celej strešnej krytiny, pretože on nemôže vymeniť len na Plutovský, to musí ísť celé. Jednoducho. Toto ale nejde takisto z týchto peniazí, oni majú svoj fond oprav, ktorý si hradia, čiže to pôjde na údržbu budovy z týchto financií. Čiže toľko teda tiež informatívne. Čo tam na tú strechu chceme dať? No to, čo tam aj bolo. Je to iba šťastné riešenie. Majster, ktoré bolo by radšej z dlhodobého hľadiska vhodnejšie dať tam tú fóliu. Patrafu, prepevovača. Áno, je to ako monoblok, je to v jednom. Tak je to v jednom kuse, lebo tú fóliu je schopné natiahnuť v jednej vlastne v jednom rozmere. Patrafol hovoril, pardon. Patrafol hovoril. Dobre, tak keď No, Patrafol... konečne dobrý pacient. Áno. A IPA, to je plné na opravy, IPA je taký, no. To je už dneska, to už je prekonaný materiál, skrátka, tak to povedzme. Rozmýšľam, koľko máme, keď sme mali Dobre. robiť. Ideme teda ďalej. 34 rokov. Ale bola kvalitná, nech neteče. To je No, to je to nespomínajte. To je No, doplnenie, čo ale- spomenula. Tak si to ako... To by boli ďalšie náklady. Musíme potom riešiť. No však to. No. Ale nie, určite na tú strechu, akože tam nie čo. Keď je strecha celá budova trpí, keď je strecha špatná. Ale apisuje to pán Lutovský, či sa to tam nejako nie tak nešťastne tam Je to otázka,
Jedna vec je otázka, akým štýlom vetra, druhá vec je otázka, či mu tam niekde v rámci konštrukcie nevznikol studený spoj a de facto na tomu kondenzuje vlhkosť a tam mu to plesie. To môže byť, len to pokiaľ nepríde niekto, kto má termokameru v zimnom období, keď sa vykuruje a neurčí mu tam rostný bod. Termokamera to nezistí. Ale sú na tej streche. Musí byť nejaké... Mám na to ja osobne akože svoje, lebo tiež sa pozeralo určité veci a nezistili to. Tak, špatno pozeral. No, Ale sú na tej streche dve také Tak ono som bude volať, čo viem, to som sa napočítal toho dosť, čiže... to je v poriadku, tento rozsmeh, ale hovorím o tých Jasné. kamerách. Záleží, akú má kvalitnú, jak je No, dobrý tam presne, takže tiež to nie je... Samozrejme taká, čo je na mobil, tam bez toho ale nebo Takže tak. Dobre, ideme na ďalšiu Jasné. informáciu. Prišla mi taká ponuka v súvislosti s upratovaním kurzu Zeme, že v dňoch od 19 až 22 apríl je spustený projekt Barbie upratuje Slovensko, upratovanie je hračka, kde teda sa môžu obce zapojiť. Potešili by sa deti, v prvom momente prišla teda taká informácia, keď som sa neskôr na to dotazovala, poslali ďalšiu, že bude vybraných 5 lokalít, čiže nemyslím si, že ten hlavný Barbistan zakotví práve tu v našej obci. Ale teda dodali by rukavice, dodali by vrecia, dodali by nejaký banner, akože propagačník niečo. Otázka je teda, či sa do toho zapojiť, či spropagovať tie deti do toho, respektíve čo upratovať, kde upratovať, či do toho ísť. Aký máte názor? No, hlavne sa dalo čo upratovať. No čo upratovať, áno. Predtým sme takto čistili potok, Potok, ne? Pohľadnička. nie teda, či alebo. Obrazné. Vieš, povolenie by ste s nimi nemôžeme chodiť. No. Vieš, ale to je... No. Že ani asi extra. No, bolo by možné, bolo by čo. Ja čo chodím vám po dedine, akože čo sa... Tam dole pri potoku to nie je takéto. To nemôžeme mať jedno čisté mesa, to je odpad, ktorý nemôžete čistiť. Tak, zrejme. Chceli sme im ukázať, alebo to bol nápad, alebo čo oni poslali aj fotky, tak tam bol skôr ten nápad, že teda, že aby sa deti zapojili do toho, že aby udržiavali čistotu už potom také naučne. Áno, Že určite, že sa áno. papieriky, flašky alebo také, ale hovorím, že v dnešnej dobe už fakt akože v našej dedine, neviem, netvoríme ten taký bordel sa tu netvorí, že neviem, až máte to volať Ja som si takisto ešte bol, že by niekde niečo vieš takého, že teda, že by dokázali chodiť Že vyslovene. a nazbierali by niečo. Jednu vec by určite nás... Tak večer predtým budeme rozhľadať. Jedine tak, že by sme Kvôli deťom, len čo idem od nás. My máme nevýhodu obce, že naša obec sa teda 2 km po hlavnej ceste, hej. Teraz tá lokalizácia naša by musela byť aj v tomto smere, že teda, že nestačili by 5., 6., pri tom, čo by sme ešte dostali ten stan, v tom stane, že by museli byť ľudia potom ešte s tými deťmi okolo chodiť a vlastne dávať na nich pozor, aby nevybiehli, alebo nedaj Bože sa stalo nejaké. Ide okolo ihriska, inde bordel nemáš taký tam len papírky, čo papírky. To zase není toľko tomu. Však hovorím. Ako myšlienka to bola dobrá, aj zámer by bol dobrý deti motivovať, ale v konečnom dôsledku si myslím, že asi... Aby potom aj tí deti neboli Áno, spávané, áno, báby neprišli. áno. Takže upúšťame zrejme o to. Dobre, ešte nejaká informácia z projektu? Ešte informácia k projektom. V závere roka 2024 bol podaný projekt na Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny na detské multifunkčné ihrisko. Je to iné ihrisko, ako vtedy malo byť to Bulatinové. Toto pozostáva z 12 hracích tokov, kde teda rozpočet je nastavený na 50 000. Uvidíme, či uspejeme alebo neuspejeme. Stále sa bavíme o tom priestore za multifunkčným ihriskom na tej ploche. V tomto roku bol podaný projekt na zateplenie materskej škôlky. Máme ho okrem Envirofondu
aj teda cez Slovenskú energetickú inovačnú agentúru a aj cez Radu partnerstva, čiže je na trojo, no verím tomu, že z jedného to mohol ísť. Tiež bol podaný projekt cez Trnavský samosprávny kraj Túlavé kino. Kedysi dávno som vám posielala Túlavé kino, nechceli sme minúť na to z rozpočtu, dala som to teraz cez Trnavský samosprávny, uvidíme, ak to vyjde, tak by sme to mohli zrealizovať. Momentálne pripravujem 2 projekty. Jeden sa týka vybudovania zberného dvora, vyšla výzva, a druhý sa týka budovania okolných múrov pre terasovanie pri bytovom dome 2 a 3, pretože je to tam nedobré, ten terén celý v čase dažďová veci podobný, takže aj na toto tam čakám na projektovku a následne ďalej sa pohneme vo vybalovaní. A ešte jedna informácia, podporili nám projekt úprava verejného priestranstva pred obecným úradom. Máme schválené finančné prostriedky vo výške 17 039,17 eur. Čakám na zmluvu, takže po zmluve je možné postupovať ďalej. To je na krytie 100% alebo bez spolúčasť? Tam my niečo doplácame, ale to sme už na minulých zastupiteľstvách riešili. Ja to máme Ja sa len pýtam. okolo 2000 eur. Čiže skrátka do 20 000 litrov. OK. Dobre, toľko teda informácie v rámci bodu rôzne. Ja mám návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo domov ešte berie na informácie v bode rôzne. Dávam hlasovať, kto je za. 6, proti 0, držal sa 0. Ďakujem. 15 do diskusia, otváram diskusiu. Máme niečo v rámci bodu diskusia? Dobre, by som sa spýtal na tú kosačku, čo sme kúpili, to je starče. Áno. A má to 2 nože pod sem. Áno. A to je na ihrisku potom. Áno. Čisto len ihrisku potom. Na malú trávu. Potrebovali sme aj na malú trávu. Mulčuje to. Tam je aj na veľkú, aj na väčšiu, aj čo sme sa rozprávali, tak oni nám odporúčili vlastne, oni odporúčili, že túto, že majú väčšinou všetky obce tieto kozačky berú na tieto trávne polasty. Čiže ja som zapýtal na cintoríny. Rovný terén. Aký? Rovný terén. No však ja som sa pýtal konkrétne aj na cintoríny, že máme aj cintoríny, že aj cintoríny to berú. Zabudeme. Určite nie. Máš takú? Áno, máme rovné takú starče. Áno. A to je rovné terén. To Máme môžeš kúpiť cintorín. zároveň strižných kolíkov a ešte nebudeš robiť len strižných kolíky meniť. Kosačka, ktorú máme, nám kosí veľmi vysoko. Tam sa pokosí cintor a môže ísť pomaly o týždeň znova ho kosiť. Keď ho Dá sa to chceme predstaviť určiť. aj? Nie. Nie. To je mulčovať. To je prvá vec. Druhá vec má svoje roky, čiže treba ešte jednu kosačku a potrebujeme mať fakt kosačku aj na nízku trávu. Tak by sme teda mali voľakú multifunkčnú kupuľu, čo dokáže Ja aj. myslím, ja myslím, že je táto asi tak. Ja myslím, že je dobrá tá kosačka. To hovorím, že dali sme si kolady, ja som tam bol 2-krát, čo som sa rozprával aj s pánom Šukom, čo som sa rozprával, potom som sa rozprával aj s jeho synom a obidvaja išli teda, že do tohto, že není problém, lebo som im hovoril konkrétne, na čo by sme to chceli, aké sú tam úpravy, ukazoval som mu fotku a on povedal, že není problém s týmto to pokosiť. Nemáš pocit, že to zvládne pánstvo? Aj pánstvo to zvládne? Tuto časť na multifunkčným ihriskom áno. Je tá druhá časť, čo je žihlava a iný porast, tak na to budeme využívať tú starú. Ten mulčovač, čo máme. Ale na tuto, kde je tráva, to nám postačuje krásne, to musí pokosiť. Aspoň teda tak, máme také referencie a hovorím, že od 2 ľudí, ktorí povedali, že áno. No však prax ukáže, to je jednoduché. Lebo inakší stroj, neviem, aký, lebo tam mali ten istý, čo vlastne aj máme. Treba si uvedomiť, jedno. Dá sa kúpiť kosačka, neviem aký rozmerom, ale už sme v iných dimenziách cenových. Čiže kúpiť za dobrú cenu Jasné. a dobrú kosačku. Áno, to mi ponúkal traktor za 15 000. To nie je za No, tak vieš, a to je tiež len malý traktor.
Že kde je otvorená, není zastrešky, není strecha tam, akože s týmto pri zakúpení radlice môžeme odhrnať aj slnej. V prípade, že môžeme do toho zakupovať ďalšie komponenty aj na čistenie chodníkov, alebo Áno, tak toto bolo aj uvažované z mojej strany. vedľa ciest, že teda, že bude to mať zbernú nádobu, do čoho bude zberať, vysype a budeme si môže aj čistiť tieto veci. A zasa, neviem, či si bol, ale teda ja som kosil škôlku 2-krát a ako je to na celý deň, keď mám tú kosačku zberať do košov, lebo a vyhadzovať to niekde, keď tá kosačka mi to krásne vyveze to na zberný dvor. Aj pre deti v škôlke, obecný úrad tuto ja si myslím, že do tej výšky toho strihu, čo tam je, tak bude musieť splňať určite, lebo však ten mučovač, čo máme, tak ten tiež môžeš nastaviť na nízku a vysokú, akurát, že teraz, že to mučuje a proste už je to staré, no. Že keď ideš, kosíš, vyhodí pohon, nemôžeš kosiť, musíš zase zastaviť, musíš počkať. No, treba oceniť naozaj aj to, že urobila cenu tá pani Šupová fakt obci dobrý. Ja som sa na to nastal, že jak ste povedali, že došiel ten príspevok, ten inflačný balíček a že to vyšlo akurát akože na túto sačku. Ja som sa na to stal, to bolo celé. Ja som prišla a povedala, máme takýto budget a potrebujeme dobrú kosačku. Jednoducho takto sme tam išli. Tam by ste si nemysleli, ja som sa na to peknal. Ja som to aj povedal, že čo sa To vyšlo na to. No, dokúpili sme k tomu ešte ten mučovač, vlastne máme aj mučovač, aby sme vykázali. Inflačná pomoc štátu bola vo forme dodačky, tak to bolo to, čo mi prišlo v mysle. Je to tá potreba, že to sme sa rozprávali. Jasné. Lebo to je vieme všetci. Je to potrebné a ja si myslím, že tá kosačka, keď to tak slúbili, a to sa, neviem, a ešte nikdy neoklamali, že tam, že by predali. Hora kosili. Že hora pokosili. Dobre, či sú projekty nám dali vyšťovanie? Ozaj. Dali termíne všetko, aj poriadku. Dali. Aj doklady dali poriadku, áno. Peniaze im sa dali? Zázraky sa dejú. Neviem, čo urobili, ale dali. Takže Chýbalo im tam nejakých 19 eur, to doplatky, to museli vrátiť. No, to bola dohoda po sezóne. Viete, jak tým nedáva logiku. Aby to všetko sedelo. sedelo to? Sedelo to, pozeral som to. A vieme to predložiť aj vám. Špeciálne som sa tak zameral na tú TR, lebo bol som vtedy pri tom jednaní. A naťahovalo sa to, ale dajú to. Dobre, máme ešte niečo do diskusie? Ak teda nie, končujem diskusiu, dáme návrh na Budeme uznesenie. ešte na ledo spolu. KBDD. Nie, to bolo 6.6. bez zmluvy. No a povedz nám ešte o ledo. Čo teda? Máš sa? KBDD, poviem teda aj 12. maja vychádza nedeľa Deň Matiek, čo teda obec každoročne zabezpečuje, to bude áno, zorganizované tu. A v BDD je to teraz naplánované kultúrne, takzvané naše kultúrne leto na 2. júna, to je nedeľa. A v podstate zabezpečujeme tam tak, ako zvykneme niečo pre deti, čo bude zabezpečovať jeden pán s rôznymi atrakciami, by som povedala. Mal by tam byť aj školukáč, pretože sme sa o tom vtedy bavili, že aby sa prišiel prezentovať aj na obec, takže na 2. júna.
Dobre. Aj seniori sa zúčastnia tak, ako vždy. Dnes máme svoju schôdzu, som im o tom hovorila. Takže chceme z toho zase spraviť niečo také, keď teda zapojíme všetkých do toho. Takže je od obeda. nedelu o tej jednej uvažujem ešte časovo doladíme. Dobre? Takže ak už nič iné, tak ukončujeme tú diskusiu a dáme návrh na uznesenie obecného zastupiteľstva v Dolnom Rovišti. Berie na vedomie informácie o tej diskusia. Kto je za? 6. Proti 0. Zdržal sa 0. Ďakujem. Dostávame sa k poslednému bodu záveru, čiže týmto vám ďakujem všetkým za účasť na rokovaní a ukončujem rokovanie obecného zastupiteľstva.